Kohézia aj v Európskej únii je kľúčový prvok. Jasné, že nechceme, aby boli príliš vysoké rozdiely medzi regiónmi a medzi časťami únie, ale treba tiež povedať, že podľa štúdie renomovaného inštitútu Bruegel to vychádza tak, že kohézna politika nie je veľmi efektívna, že teda za tie peniaze, ktoré do nej dávame, nedosahujeme tie výsledky, ktoré sme chceli. Čiže ja som presvedčený, že aj v tejto oblasti sa musíme viac spoľahnúť na merateľné ukazovatele, aby sme vedeli, čo dostávame za každé euro, ktoré do kohéznej politiky investujeme. To je poprvé. A po druhé, zvážme aj to, či z kohéznej politiky, ak je takto neefektívna, nemôžeme teraz zobrať nejaké peniaze na tie oblasti, ktoré sú absolútne prioritné, a to je riešenie problémov s imigrantmi z Ukrajiny, riešenie ekonomických problémov, inflácia a podobne.